modry nepochádzam, ale modrá je mojím doslova do písmena druhým domovom, nemôžem povedať rodiskom, ale rodiskom mojich keramických diel. Pretože dostal som sa do modry ako diplomant do Slovenskej ľudovej majoliky a hneď som cítil, že mi to prirastlo k srdcu, lebo ráno som chodil na 7 do práce robiť diplomovku, ale o 5 som sa budil, tak 2 hodiny som mal čas behať po modranskom teréne. A to bol najsilnejší inšpiračný zdroj. Potom som nejakým spôsobom vďaka Vincovi Šikulovi a Edovi Fialovi som sa vlastne, to som kúpil toto od Eda Fialu, tento priestor za hradbou. A odvtedy sme fakticky ako udomácnení v tomto priestore. Celá rodina, až tak ďaleko, že syn tu vlastne už teraz pôsobí po mne. Ja už keramiku teraz nerobím z času na čas, ale on zase začal robiť aj keramiku popri malbe a soche, takže je to taký skutočne, tá keramika sa do človeka dostane v tomto prípade aj po druhom čase. Býval som tu pod čopou dlhé roky, hlavne teda od toho apríla do októbra. V spacáku sa spalo, a keď bolo pekne vonku, na dvore. A tu sa stále som s tým žil. Tá keramika, tá hlína, tá glazúra, spálilo sa. No a čo sa týka hliny, tak samozrejme, že používal som nejaký čas majolikovú hlinu. Ale majolika vtedy neponúkala, nepredávala, respektíve bol zákaz. Ale hliny som zohnal na Morave, alebo potom na Strednom Slovensku. No a keďže to je modré, tak sem tam sa v hline ušlo aj víno. Takže to možno, že aj dodalo tomu trošku takej sviežosti a vitality. Keby som sa vrátil k tomu, k tým 8 rokom s bratom, on bol architekt. Tak si vševed, výborne, aj hudobne. A hlavne on mal neuveriteľný cit pre jazyk, pre reč. Inak by som povedal pre gramatiku. A hlavne, čo mu určovalo nejak, on bol schopný za pol hodinu vymyslieť nový typ písma. On bol úžasný písmar. No a zo začiatku začal robiť také nesmelé, také dizajnové veci, také veľmi jednoduché a postupne pomáhal mi tu. Ja som jemu tak pomohol, že som mu ukázal veci. A s veľkou chuťou, ale to som ja ani nezbadal, jak to postupne sa gradovalo, stupňovalo. Až začal robiť úplne samostatné, úplne autorské svoje vlastné také vízie, predstavy. Naviazané na tradičnú hrnčiarsku, ja som to osobne veľmi kvitoval, ozaj využil maximum toho, čo mu tie hliny poskytovali. No ale to bola jedna stránka veci, ale aby sme to nejako uživili, tak sme robili rôzne také, to, čo mu by sa dalo dneska povedať, ten keramický dizajn, nejaké kvetinače, nejaké vázy, nejaké také užitkové, drobné, príležitostné na tie pera, také hravé veci rôzne, nejaké dozičky brat začal robiť. A ja som sa stále držal tých tanierov veľkých a vás. Plastiky som prestal robiť, to bolo v tých 70. rokoch. Pred komisie sa muselo všetko predkladať. Niečo pre tú dizajnovú komisiu, to boli návrhy dizajnov, ktoré sa tam potom rozmnožovali. A samozrejme, aj keď som chcel dať do diela, alebo nejaký investor sa našiel, že kúpil nejakú pomalovanú alebo pokreslenú vázu, nejakú také ako unikátne dielo, tak aj to muselo ísť do komisie. Komisia určila cenu, a teda určila, ja som určila, ona buď schválila, znížila, ale stalo sa mi, že aj zvýšila. A toto tu je už ako dlho vonku? Od vtedy, od 82. Že to vyzerá svieže. Táto je skrakelovaná. No tak, lebo to je iná hlina. Iná hlina. Že čerstvé. Tak. Tu je taká, tu je taká. A tá istá glazúra, všetko. To mali byť pirulky to.
Veľmi rád by som vám ešte povedal, čo neviem, či pôjde do kamery, že by som vám prial, aby ste mali toľko slobody tvorivej, ako som mal ja. Robil som maximum, čo mne môj talent dovolil, lebo nebol som nejak mimoriadne, alebo skôr vôbec nie, že talentovaný, ale skôr som mal chuť do roboty, ako talent, že by ma bol naháňal, skôr ma naháňalo do práce, že som chcel niečo urobiť, čo by som sám sebe sa potešil z toho, že som to urobil. No a k tomuto mi dovolovala spoločenská situácia, v ktorej som sa pohyboval. A hlavne ďakujem za to keramike, vážení. Tá keramika, to je oslobodzovanie duše úplne. To je niečo, čo človek nechce veriť, keď sa to vyberá z toho pekla, z tej pece, už sú vychladnuté. A z toho odrazu vznikne, keď človek do toho niečo vloží, niečo nádherné.